ideme dolu na zjazdovku. Musíš ísť doprava, doľava. Nesmieš ísť rovno. Doprava, doľava. Vidíš, tých žiarov, len ty rob väčšie oplutky. Doprava, doľava, Romanko, už si mal ísť doľava. Takto dolu nedobrzdíš, keď musíš ísť doľava. Hej. Čo si rozmyslel? No poďme dolu. Doľava, doprava, hej. Šikmo musíš ísť. Doľava a doľava. A doprava a doľava. Perfíš. A doprava. Doprava, doľava. Stále točíme. Super. A teraz do druhej strany, doľava. Aby sme dobrzdili. Perfektne.